Vítam vás. Moje meno je Michal Hrebík. Som šéfredaktor zdravotníckeho portálu Zdravoteka.sk a naše dnešné video budeme venovať chorobe zvanej schizofrénia. Tejto chorobe sa niekedy hovorí aj choroba rozpoltenej osobnosti, či choroba dvoch osobností v jednom človeku. Či je to naozaj tak, ako sa schizofrénia prejavuje, ako sa diagnostikuje, aký je jej priebeh a ako je možné ju liečiť, o tom si povieme dnes niečo viac. Schizofrénia je duševná porucha. Ide o ochorenie, ktoré sa začína prejavovať obvykle už v puberte, okolo 10. až 15. roku života, ale nie je vylúčené, že sa prvýkrát objaví aj v dospelosti. Čo sa týka samotnej schizofrénie, dochádza k emočnému rozkladu osobnosti a k problémom s vnímaním reality. To znamená, že človek nevie presne rozoznať, čo je realita a čo už nie. Ide o psychické ochorenie spadajúce medzi endogénne psychózy. V praxi to znamená, že dochádza k rozpadu osobnosti. Mozog a mozgové centrum nie je schopné správne vnímať a koordinovať jednotlivé podnety z okolia. Vďaka tomu človek môže javiť znaky rozpoltenosti, hoci rozpoltený technicky vlastne nie je. Najčastejšou príčinou ochorenia je genetická predispozícia a veľakrát sa toto ochorenie prejavuje už v mladosti. Štatisticky ňou trpí zhruba 1% našej populácie. Hoci sa o schizofrénii hovorí ako o rozpoltenej osobnosti, technicky tomu tak nie je. Dochádza len k rozpadu jednotlivých funkcií mozgu, pričom človek vlastne nedokáže vnímať a dávať si do súvislosti vonkajšie podnety. Je to najmä z hľadiska emočnej stránky. Aj preto sú títo ľudia často výbušní, hnevliví, a to bez žiadnej vonkajšej príčiny. Ľudia so schizofréniou môžu ale navonok pôsobiť aj emočne vyprahnuto, chladne, bez záujmu o okolie. Vyššie je aj percento samovrážd. Okrem toho, k schizofrénii sa veľakrát pridružujú aj iné psychické ochorenia. Ide najčastejšie o rôzne úzkostné poruchy, depresie, sociálne a emocionálne poruchy. Technicky teda nejde o rozpoltenie osobnosti, avšak skôr o emočnú a sociálnu dysfunkciu. Ochorenie vzniká najčastejšie na základe genetickej predispozície, čo znamená, že svoju úlohu zohráva aj dedičnosť. Pokiaľ sa schizofrénia už u niekoho v rodine vyskytla v starších generáciách, je celkom veľká šanca, že môže sa vyskytnúť znova, a to u nového dospelého jedinca, prípadne aj u dieťaťa. Okrem toho patria medzi rizikové faktory pre vznik ochorenia aj viaceré vonkajšie vplyvy. V praxi to znamená napríklad, ak matka počas tehotenstva trpela podvýživou, ak bol pôrod komplikovaný, kedy napríklad plod mal nedostatok kyslíka počas pôrodu, prípadne aj obdobie po pôrode. Pokiaľ dochádzalo napríklad k emočnému stresu alebo nedostatku citového záujmu zo strany matky pre dieťa, môže to byť rizikový faktor. Ako sa schizofrénia prejavuje? Vzhľadom na to, že ide o psychózu, môžu byť klinické príznaky a symptómy u každého človeka mierne odlišné. Najčastejšími príznakmi sú ale antisociálne správanie, agresivita, naopak niekedy plachosť, nezáujem o okolie a problém so sociálnym kontaktom. Medzi príznaky patria aj poruchy správania, zmeny osobnosti, zmeny správania, rôzne halucinácie, bludy a taktiež aj neschopnosť racionálneho uvažovania a emočná vyprahnutosť. Okrem toho môžu mať ľudia so schizofréniou aj poruchy správania, ohľadom porúch reči, porúch osobnosti, prípadne problémy s hybnosťou alebo s niektorými motorickými funkciami. Veľmi často býva schizofrénia spojená napríklad aj s alkoholizmom alebo s užívaním drog, no nie je tam samozrejme jasná príčina a súvislosť. Najtypickejším príznakom je ale porucha koncentrácie a všeobecnej reakcie človeka na vonkajšie podnety. Keďže schizofrénia je charakteristická práve poruchou vnímania a spracovania týchto podnetov, človek, ktorý má schizofréniu, nedokáže správne a včas a logicky reagovať na vonkajšie podnety. Tento príznak sa začína prejavovať väčšinou už u detí, prípadne v puberte. Samozrejme, podľa typu choroby môže byť príznak a príznaky celkovo rýchle, alebo naopak môžu prebiehať dlhodobo. Vzhľadom na pomerne rôzne príznaky, rôznu intenzitu a individuálne schopnosti každého človeka je diagnostika schizofrénie pomerne náročná vec. Na druhú stranu existujú na to osvedčené lekárske postupy. Každá diagnostika začína najprv anamnézou. V tomto prípade to znamená v praxi to,
že lekár zisťuje, či sa u človeka a jeho rodiny predtým už schizofrénia nevyskytla. Druhou možnosťou je klinické pozorovanie a vyšetrenie. Toto je dlhodobá záležitosť. Pacient sa sleduje, pozorujú sa jeho reakcie na okolité podnety a vyhodnocujú sa podľa medzinárodných štandardov. Čo sa týka druhov schizofrénie, existuje viacero druhov tejto choroby. Bude to simplexná schizofrénia, paranoidná schizofrénia, hebefrénna schizofrénia, reziduálna schizofrénia alebo katatonická schizofrénia. Každá táto schizofrénia môže mať kúsok iné príznaky, mierne iné prejavy a podľa toho aj klinické symptómy. Napríklad simplexná nemá depresívny charakter, paranoidná je najčastejšia a reziduálna je dlhodobá a chronická. Priebeh schizofrénie môže byť rôzny. Bude intenzívnejší alebo je dlhodobejší. Podľa toho sa zobrazujú aj príznaky na človeku. Ak je priebeh intenzívny, príznaky manifestujú veľmi rýchlo a veľmi intenzívne. Pokiaľ je naopak priebeh choroby dlhodobejší, zväčša sú menej pozorovateľné. Všetko obvykle začína už v puberte, prípadne v detstve. Na základe genetickej predispozície alebo dedičnej predispozície sa môžu objavovať prvé príznaky už u detí. Väčšinou je to emočná vyprahnutosť, celková citová chladnosť, nezáujem o ostatných a problém so spracovaním vonkajších podnetov v správnej miere. V dospelosti sa títo ľudia väčšinou od spoločnosti izolujú, reagujú nevhodne, sú buď príliš plachí, alebo náhodou naopak príliš agresívni. Táto ich mentalita je bohužiaľ taká, aká je. So schizofréniou sa treba naučiť žiť. Na druhú stranu je viacero možností liečby. Základom liečby je farmakologická forma. Užívajú sa antipsychotika, čo sú lieky, ktoré pôsobia ukľudňujúco voči agresivite. Zároveň tieto lieky tlmia rôzne halucinácie, blúdy alebo predstavy. Samozrejme, bohužiaľ, majú aj niektoré negatívne účinky, napríklad zvyšujú riziko Parkinsonovej choroby u pacienta so schizofréniou. Liečba schizofrénie nie je jednorázová, je to beh na dlhé trate. A zároveň sa to netýka len samotného pacienta, ale aj jeho najbližšieho okolia a rodiny. Veľmi dôležité sú rôzne tréningy, konzultácie, psychosedenia a podobne. Tieto sú zamerané napríklad na rodinnú terapiu, asertívnu komunikačnú liečbu, kognitívne remedácie, kognitívnu behaviorálnu terapiu, cvičenia vôle, tréningy empatie a pozitívneho myslenia. Ľudia trpiaci schizofréniou sa musia liečiť dlhodobo. Nie je to iba o užívaní liekov alebo o rôznych psychoterapeutických sedeniach a cvičeniach. Dôležitá je aj zmena životosprávy, celkové pozitívne nastavenie organizmu, pravidelné stretávanie sa, vplyvy rodiny a komunikácia s rodinou. Liečba je síce dlhodobá, ale je možná. Dôležitá je hlavne sebadisciplína. Okrem toho sa stále vyvíjajú nové generácie atypických antipsychotických liekov, ktoré eliminujú vedľajšie účinky predošlých liekov. Taktiež je dôležitý aj dostatok spánku, odpočinku a celková zmena životného štýlu a života z človeka trpiaceho schizofréniou. Teraz už vieme, že schizofrénia to nie je len rozpoltená osobnosť. Táto psychóza má za následok to, že človek nesprávne alebo vôbec nedokáže vnímať realitu a dávať si ju do súvislosti vo svojom mozgovom centre. Práve preto je dôležitá dlhodobá liečba, ale aj pomoc okolia a rodiny. Liečba teda nie je len farmakologická, ako sa spomínalo, ale ide o celkovú zmenu životosprávy a životného štýlu. Samozrejme, treba absolvovať rôzne psychoterapeutické cvičenia, sedenia a pravidelne užívať lieky. No veľmi dôležitá je aj pomoc okolia a rodiny a ešte dôležitejšia je celková zmena životosprávy, životného štýlu, dostatok oddychu a dostatok empatie. Čo môže byť pre človeka so schizofréniou tak trocha problém. Ale pevne verím, že to zvládnete. Všetko dobré.